Počuli ste už o tom, že aj partnerky politikov si dnes spokojne chodia po verejné peniaze, a to nielen doma, ale aj za hranicami. Šéf progresívcov Michal Šimečka je zjavne pod tlakom. Prečo? Pretože sa začína hovoriť o zárobkoch jeho najbližších. A nie sú to len domnienky. Tibor Gašpar a Richard Gluck to v najnovšom videu povedali priamo. Ide o napojenie neziskoviek jeho matky a partnerky na štátne financie. A podpredseda parlamentu rovno hovorí o príživníctve. A teraz sa podržte. Partnerka Michala Šimečku, Soňa Ferienčíková, síce doma z Ministerstva kultúry peniaze nezískala, ale zázrakom sa objaví v Česku, kde jej projekt zrazu dostáva grant. A to krátko pred voľbami. Náhoda? A čo to je za projekt? Volá sa What the Folk? Áno, čítate správne. Kombinácia anglickej frázy what the fuck a slova folk, teda národ. Vraj sa skúma, ako ľudová kultúra môže zjednocovať spoločnosť, ale medzi riadkami čítame niečo úplne iné. Citujem z anotácie: reagujeme na politickú situáciu na Slovensku, kde sú umelci a marginalizované skupiny vykreslovaní ako blázni alebo zneužívatelia verejných peňazí. Takže už nie len umenie, ale aj granty sa používajú ako forma politického boja. A ešte k tomu zo štátneho, či dokonca európskeho vrecka. Šimečka sa bráni. Už to začína byť úchylné, ako sú smeráci posadnutí mojou partnerkou. Ale pán predseda, ak sa vaša partnerka rozhodla pôsobiť verejne, politicky a z verejných zdrojov, potom je normálne, že prichádza aj verejná kritika. To nie je posadnutosť, to je verejná kontrola. A povedzme si to na rovinu, ak sa niekto doma neuživí, tak ide skúsiť šťastie k susedom, kde má ideologicky spriaznenú vládu. To nie je konšpirácia, to je teraz jednoduchá logika. A ešte niečo, pán Šimečka, to že nie každý, kto sa venuje kultúre, si pýta peniaze od štátu. Niektorí to robia aj bez grantov, bez dotácií a bez ideologických zásterok.